Podľa historických prameňov už v 13. storočí stál v Rusovciach hrad, v listinách označovaný ako Uruzvár. Prvá zmienka o hrade v Rusovciach je z roku 1266 v súvislosti s darovaním Rusoviec uhorským kráľom Belom IV. Herandovi Hedervárimu, kráľovskému koniarníkovi, županovi Trenčianského a Mošonského komitátu. V priebehu 14. storočia boli Rusovce kráľovským majetkom a boli dávané do zálohy. V roku 1410 sa ako záložný majiteľ uvádza rod Tompekovcov. V rokoch 1439 až 1452 Štefan a Juraj Rozgoniovci a v druhej polovici 15. a začiatkom 16. storočia opäť Tompekovci. V ďalšom období prechádzal hrad do vlastníctva na základe novovznikajúcich manželských zväzkov. V roku 1502 dostala Uršula Tompeková, vydatá za Josu de Vasa, donáciu od kráľa Vladislava II. Na mestečko Rusovce spolu s hradom a časťou Čunova. Pre ďalší vývoj Rusoviec malo najväčší význam manželstvo Uršulinej pravnučky Heleny. Jej manželom bol Juraj Ziči, podžupan Mošonskej stolice. S príchodom rodu Zičiovcov nastáva najväčší rozmach rusovského panstva. S panstvom Jurajovho syna Štefana sa spája prestavba pôvodného hradu na neskororenesančný kaštieľ v roku 1656. Je pravdepodobné, že stavebne nadviazal na už existujúcu staršiu budovu. Stavba bola situovaná približne v strede dnešného severného krídla. Ďalší z významnejších majiteľov panstva i kaštieľa bol František VIII Ziči Ferraris, ktorý k svojmu pôvodnému rodovému menu začal používať prídomok po rode, ktorý vymrel po meči Františkovým svokrom. Jeho syn Emanuel dal na počesť svojej anglickej manželky Charlotte prestavať pôvodný kaštieľ v rokoch 1843 až 1850 v neogotickom Tudorovskom slohu. Základný kameň novogotického kaštieľa bol symbolicky položený 11. júna roku 1843. Na slávnosti sa ako čestný host zúčastnil aj rakúsky kancelár, knieža Metternich, ktorý prostredníctvom svojej tretej manželky Melánie bol Emanuelovým švagrom. Prestavbou kaštieľa, ktorej výsledkom je jeho dnešný vzhľad, bol poverený v tom čase známy viedenský architekt Franz Bier. Emanuelovo manželstvo ostalo bezdetné a tak rodové dedičstvo prešlo na jeho brata Félixa, ktorý sa stal posledným zičiovským majiteľom panstva. Félix so svojou manželkou panstvo i kaštieľ v roku 1872, 13 rokov pred svojou smrťou, predal. Kaštieľ pre svoju druhú manželku Lauru kúpil 62-ročný Hugo I, gróf Henkel z Donesmarku. Jeho vlastníctvom začalo obdobie ďalšieho veľkého rozkvetu panstva. Gróf Henkel, reodený hospodár, sa pustil do zveľaďovania svojho majetku. Na svojom panstve založil niekoľko majerov a fariem. Najväčšiu slávu mu priniesol jeho žrebčín, ktorý sa svojho času stal jedným z najúspešnejších chovateľských zariadení v strednej Európe. V roku 1881 bola nanovo založená aj časť parku za Rusovským ramenom. Táto plocha nadväzovala na park pri kaštieli, od ktorého ju oddeľovalo niekoľko nových prechodov určených pre jazdu na koni. Grófova manželka Laura prežila manžela o 15 rokov. Rok po jej smrti v roku 1906 dedičia kaštieľ predali posledným majiteľom. Stali sa nimi manželia Elmer Lónaj a princezná Štefánia Belgická. Štefánia bola vdovou po rakúskom následníkovi trónu princovi Rudolfovi, ktorý v roku 1889 spáchal samovraždu na zámku Majerlík. Grófa Lónaja si vzala v roku 1900 na zámku Miramare. Tí pokračovali v úpravách kaštieľa v duchu svojej doby. Tie sa dotkli najmä vnútorného vybavenia. Parku dali postaviť vodárenskú vežu, ktorá mala zabezpečiť dostatok vody. Stavebne nadväzovala na vzľad kaštieľa. Bola postavená v tvare orientálnej vežičky minaretu. Štefánia dala vzniknúť záhradníctvu známemu v blízkych i vzdialenejších končinách. Park za kaštieľom sa pričinením svetoznámych záhradníkov zmenil na rozsiahly anglický park prechádzajúci voľne do okolitej krajiny a bol považovaný za jeden z najkrajších zámockých parkov v celom Rakúsko-Uhorsku. Interiér kaštieľa sa zaplňal hodnotnými umeleckými artefaktami a nábytkom.
Možno povedať, že za panstva Lónajovcov dosiahol rozmach rusovského panstva svoj vrchol. Do rozvoja panstva negatívne zasiahli obe svetové vojny. Počas prvej z nich bol pri kaštieli zriadený lazaret, v ktorom ako ošetrovateľka pracovala i Štefánia. Druhá svetová vojna znamenala zánik prosperujúceho panstva. V roku 1944 väčšiu časť kaštieľa obsadilo nemecké komando a o rok na to sovietské vojská, ktoré ho v priebehu jedného týždňa vydrancovali. Ešte v roku 1944 manželia odkázali kaštieľ i s majetkom benediktínskemu opáctvu v maďarskej Pannonhalme. Sem dal gróf previesť väčšiu časť rodového majetku a obaja manželia sa tu na sklonku života uchýlili. Štefánia v kláštore v auguste 1945 zomrela. Manžel ju prežil o jeden rok.